Sponzorom relácie je firma Okno DAF SRO, slovenský výrobca PVC okien a dverí z bezolnatého profilu Foris. S našou reláciou Občan sa vám hlásime aj dnes. Veríme, že niekoľko minút venovaných novinkám zo života vás zaujme. Vítajte pri sledovaní programu Televízie Oravia. Štát aj tento rok prispieva na lacnejšie dovolenky pre dôchodcov. Príspevok na rekreáciu poskytuje Ministerstvo sociálnych vecí Konfederácii odborových zväzov. Oni vyhrali výberové konanie a tak majú nárok organizovať pobyty. Na lacné rekreácie by sa tento rok malo dostať o 3400 seniorov viac ako vlani. Dotácie na rekreáciu môžu získať poberatelia starobného dôchodku, predčasného starobného dôchodku alebo výsluhového dôchodku. A podmienkou je však, aby nemali príjem zo závislej činnosti alebo z podnikania alebo z nejakej inej samostatne zárobkovej činnosti. Tento rok by sa na dotovanú rekreáciu malo dostať takmer 12 000 dôchodcov. Každý z nich ministerstvo prispieje sumou 50 eur a vlastne každý jeden dôchodca má v danom roku nárok na takúto dotovanú rekreáciu iba jedenkrát ročne. A ministerstvo takáto dotácia vyjde 600 000 eur. A dôchodcovia záujem o rekreáciu samozrejme majú, volajú aj k nám na ministerstvo práce. Podrobnejšie informácie im samozrejme poskytnú organizátori rekreácie, to je Konfederácia odborových zväzov a jednota dôchodcov. Ale teda nám a tie dotácie boli vždy využité na, myslím, že na 100%. Starší ľudia cestujú na dovolenku častejšie ako v minulosti. Dnešní seniori sa ani v dôchodkovom veku necítia starí a naďalej chcú žiť aktívne. Relácia sa končí. Budeme radi, ak si na nás nájdete čas aj o týždeň. Dovidenia.